Vítajte pri sledovaní duelu šampiónov v roku 2024. Prišli, videli, zvíťazili. A teraz sú späť. Dnes teda títo dvaja v dueli šampiónov. Kto z nich sa stane celkovým šampiónom a kto nájde premožiteľa? 10 tém, 10 otázok. Sledujte Duel šampiónov. V premiére dnes podvečer na Jednotke. Pekný večer vám. Ak máte chuť na zaujímavé otázky, tak